Vítajte v ďalšej epizóde podcastu Ako vyhekovať otcovstvo. Teraz ho vyhekujeme brutálne, pretože tu máme hackera, môjho kamaráta Buildera, nášho kamaráta. A tak Michal to zorganizoval vlastne, to je super, že... No tak my sme sa už snažili tiež, to bol jeden z prvých hostí, ktorého sme chceli zavolať, ale tým, že teda aj ty si dosť často mimo, aj my sme mali iných hostí, tak sme... Podarilo sa to. A ešte ja som lenivý, to je ďalší problém. Tak to sme obaja. To si ma ty naučil, takže už. Hej, no teda. Tak ďakujem za pozvanie a dúfam, že to užijeme najbližšie minúty. Tak. No, my sme sa nedávno stretli v Hágu a ty si tam priletel s panami. Ja som priletel aj s rodinou z Uruguaya, plus minus s medzizastávkou. Takže to len škála koordinačného problému, že ako natočiť. Michal nebol v Hágu, takže ty si nebol v Hágu, takže sme to nemohli natočiť v Hágu, takže tento raz výnimočne v Bratislave a ani nie remote, takže toto sa podarilo a to bude asi jedna z tém, že ako digitálny nomád môže byť zároveň otec a čo na to deti. A ako s deťmi. Tak daj nám nejaké intro, ako je to s tebou a deťmi. Hek s deťmi. Tak priznám sa, že ja vlastne takmer všetok čas, ktorý som kedy bol s deťmi, som bol na cestách. Alebo som na cestách stále. Takže hneď rovno budúci týždeň vyražame do Grécka na ostrov Hydra. Takže ja som vlastne nomád a už posledných 10 rokov viac menej. A prakticky vždy, keď som s deťmi, tak som na cestách. A nie len preto, že musím znamená, že nemôžem sa v žiadnej krajine vyskytnúť viac ako 6 mesiacov, inak by som sa stal daňový otrok danej krajiny, takže to je taká ľahká ekonomická motivácia, že prečo cestovať, aby som sa nestal daňovým otrokom. Ale druhá vec je taká, že nie len ja, ale aj moje deti fakt milujú cestovanie. A už si vymýšľajú rôzne nehovorím, že exotické, ale rôzne špeciálne destinácie, že kde chcú ísť a kde ešte neboli a sú doslova, že otrli cestovatelia. To znamená, že veľa ľudí sa sťažuje, že sa ťažko cestuje s deťmi. Ja sa sťažujem, že sa ťažko cestuje s dospelými. Že ja si myslím, že s deťmi cestuje minimálne s tými mojimi dosť jednoducho. Oni keď napríklad letia, tak to je akože bežné ráno. To je taký, že bežné ráno, že to si ani nevšimnú, hej, že... Ale teda ako by šli autobusom do školy, akože. OK. Že pre kontext možno je dobre dodať, sú staršie už deti, hej? No, jeden má za 14 rokov, druhý má 11 vlastne. Hej, ale cestujete... Od narodenia vlastne. Od narodenia, to slovo, že od narodenia. Od prvýkrát, keď mal asi 5 alebo 6 mesiacov, tak sme vlastne boli už pri mori. Čiže ty vlastne dojdeš na Slovensko, keď si tu, tak zoberieš deti aj deti. Presne tak. A ideme, precestovali sme prakticky všetky štáty Európy a už začali sme robiť výpravy aj do Ázie. A teraz, čo sa akože výrazne zlepšila kvalita nášho života, odkedy máme campervan, Volkswagen California, lebo minulý rok sme šli vlastne na celé veľké prázdniny. Sme si dali, že okružný výlet okolo Veľkej Británie, campervanom a Írska, čo bolo krásne, takže jeden mesiac okolo Anglicka, druhý mesiac okolo Írska. A rok predtým sme si dali Nordkap, čo je najsevernejšie miesto v Európy, za severným polárnym kruhom, kde sme vlastne vyrazili tiež z Bratislavy a išli sme cez Poľsko a vlastne príjem trajektom do Švédska, zo Švédska do Norska. Potom mesiac sme šli na Norsku, rovno Norsko je strašne obrovské. Že podľa mňa sa dá rýchlejšie prísť autom z Bratislavy do Osla, ako z Osla na úplný koniec Norska. Že to Norsko je strašne dlhé, aby ste vedeli. A potom je tam ten Nordkap, tam bola tá konečná zástavka a potom vlastne išli z Norska priamo do Fínska, alebo tam úplne hore nie Švédsko. Tam sa vlastne prejdete priamo z Norska do Fínska a potom sme vlastne prešli cez pobaltské krajiny, kde sme už predtým boli naspäť. A takýto výlet sme si dali, tiež to bolo super. Takže... A to sú nápad bol tvoj, alebo deti už? Vôbec neviem, to je tak skombinovať. Nápad bol nášho kamaráta, nie? Na ten Nordkap. Áno, jasné, to bol nápad nášho kamaráta, kde mal prísť, on tam nakoniec nedošiel, nejaký iný kamarát tam došiel.
ktorý má tiež takú, že veľkú Tatrovku, prerobenú na campervan. Uh-huh. A bolo to super, akože odporúčam. Mali sme tu v podcaste Karla od Martiny. Ten mal podobnú prúpovidku ako ty, akurát, že nie, že ťažko sa cestuje s dospelými, ale on povedal, že ako môžete byť s deťmi zavretí v pražskom byte. Že to vôbec nechápem. Takže ty to máš takto. To si neviem ani ja predstaviť, no. K tomu mám ešte teda veľa otázok, že čo deti, ale teda ešte sme začali tým, že tu máme hackera, tak vysvetlíme, že ako to súvisí s názvom podcastu a že čo je to vlastne hacker. Takže teraz sedíme v improvizovanom štúdiu tvojej firmy, ktorá sa volá Netemba, a ty vlastne si všeličo vyhackoval, takže napríklad e-kasu, nejaké MyFair kartičky sú také známe. Zdravotnícke informácie, niečo boli počas covidu. COVID certifikáty. To som ešte dlho cítil, lebo som bol testovacie telefónne číslo, takže vždy, keď som potreboval nejaký certifikát, tak došiel jemu, lebo mi zmenil telefónne číslo. Takže ako by si ty vlastne definoval hacking, že čo to je? Tak ja si myslím, že hacking je state of mind. To znamená, že samozrejme, že ľudia, ktorí radi hackujú, tak častokrát inklinujú k technológiám a keď sa bavíme o hackovaní, tak hackujú akorát tie technológie, čo je náš prípad, ale myslím si, že by som tak zovšeobecnil, že hackovanie je vyslovene ten stav mysle a dá sa doslova hackovať všetko. Áno, že teraz hackujem ten globálny oportunizmus, to znamená, že snažím sa z celého sveta vyťažiť to najviac, aby to bolo najvýhodnejšie, najlepšie pre mňa a pre našich klientov. A to je de facto tiež určite to hacking, podľa mňa, aj keď na takej nejakej globálnej úrovni. Ja tu mám tričko, teda pre tých, čo nevedia, firmy Liberation Travel, ktorá poskytuje trvalé pobyty a rôzne iné služby, využívanie bankových účtov v zahraničí a tak ďalej. No dobré, čiže state of mind, ale že čo je to, čo ľudia robia, keď hackujú? Hackovanie... Ja mám svoju definíciu, ale... Ako definícia hackovania v mojom prípade znamená to, že snažíme sa nejakým netradičným spôsobom využiť informácie na dosiahnutie netradičných cieľov alebo na vyriešenie nejakého konkrétneho problému. To máš podobnú definíciu ako ja, ani sme sa nedohodli. Je to vlastne taký, robíme to isté. Je to taký, že out of scope myslenie. Out of scope myslenie, že väčšinou je nejaký taký, že oficiálny postup, ako dosiahnuť nejakú konkrétnu vec a hackerský postup znamená, že nejakým úplne iným, nečakaným, netradičným spôsobom dosiahnuť vyriešenie nejakej konkrétnej veci. Si myslím. Čo v technológiách napríklad, ja to hovorím tak, že máš formulár, kde je políčko dátum narodenia a dáš tam proste 10 megabové video a zistíš, že čo sa stane, keď aplikácia, ktorá očakáva 6 alebo 8 znakov, zrazu dostane 10 megabajtov. A ideál je, aby to spravilo niečo, čo ty chceš. Alebo potom napríklad taký hack je poviem ešte dva. Poviem vám hack s deťmi, cestovať, akože čo si viete predstaviť, čo je akože hack, ktorý nikto nechápe, čo je to za halus. Tak my sme, keďže sme v tom campervane, tak je tam sprcha, ale tá sprcha je taká maličká a musíte stáť vonku nahý a to s deťmi je akože komplikované na to, by ste sa sprchovali. Takže my keď sme cestovali napríklad okolo toho Anglicka a Írska, tak sme cestovali tak, že sme väčšinou išli na nejakú plaváreň alebo do nejakého akvacentra, kde sme sa osprchovali. Takže v plavárniach ako v akvacentrách sme sa sprchovali. Problém bol, že zrazu sme sa dostali do nejakej časti, myslím, že to bolo Írsko alebo Anglicko, to je jedno, robili sme to aj v Írsku a Anglicku a zrazu už tam neboli tie bazény a nemali sme sa ako osprchovať. Tak sme spravili takú vec, že sme zastali u náhodného luxusného 5-hviezdičkového hotela. Prišli sme na recepciu a povedali im, že ja s mojimi malými deťmi a povedali im, že dobrý deň, že prišli sme sa tu osprchovať a tu vám za to zaplatíme.
A oni, že čo? A nieko to vôbec nechápali. Si sa zaplatiť. A ja som, no jasné, však akože nechcem to zadarmo. Že jasné, chcem to zaplatiť. Tuto mám peniaze, tu sa chceme rozprchovať. Nemám položku poklady na to. A oni, že ale to sa nedá, hovorím, akože sa nedá. Máte sprchy? Nie? Že všetko funguje? Že aký máte problém? Tak sa tam šli poradiť a videli tie moje dve zašpinené deti, úplne zúfalé. Tak hovorí, tak dobre, tak choďte a dali nám, dokonca nám, niekedy nám dali kľúčiky od izby, niekedy nám dali priamo do toho spa centra sme mohli ísť. A normálne sme tam prišli, osprchovali sme sa, všetko super. Vrátili sme sa na recepciu, že chceme zaplatiť, ale to sa nedá, my tu nemáme na to, že žiadnu položku ani tak. Nevedia, ako to dať do sapu. A odišli sme, a to bolo všetko, hej. A toto sa dá normálne, že opakovať. A je to také nečakaný problém, že oni to proste nevedia vyriešiť, akože nevedia vystaviť faktúru alebo nejako niečo, ale samozrejme ľudia sú altruisti, pomáhame si, takže normálne akože väčšinou to funguje. Hej, takže toto je krásna situácia, ako s dvomi zašpenenými deťmi sa osprchovať v 5-hviezdičkom hoteli, a za čo chce zaplatiť, ale nedá sa. Dobre, ja by som k tomu hackingu dodal, že na rozdiel od nejakých iných spôsobov riešenia problémov to nemusí byť replikovateľné a škálovateľné. Čiže keby toto začal teraz robiť každý, tak tie hotely buď si to dajú do sapu, alebo všetkých pošlú preč, že sprchovanie neposkytujú. A hlavne v biohackingu a podľa mňa aj pri deťoch platí, že je dobré vlastne vyhodnotiť riziko, čo najhoršie sa môže stať. Hej? Že poviem to na biohackingu, máš proste magický suplement, ktorý možno niečo vyrieši. Ani nevieš, hej? Skúšaš. Hacking je o experimentovaní. Wilder tiež nevedel, že príde do hotela, že sa mu to podarí vyriešiť, proste vyskúšal. Ale je tam dôležité vlastne vedieť, že či to nemá nejaký možný downside. Hej? Že to dobré, čo sa môže stať, to vyskúšam, buď sa to podarí, alebo nie, ale nemalo by to mať niečo zlé, hej? Čiže ako, ja neviem, keď chcem šoférovať krížom cez Norsko a bojím sa, že zaspím, tak by som mohol vyskúšať si dať pervitín, ale asi to nie je dobrý nápad, hej? Čiže toto nie je dobrý hack. Čiže treba vlastne vyhodnotiť ten downside a vyskúšať, či to nemá upside. No a hovorím to preto, lebo vlastne keď hackujeme otcovstvo, tak tiež by sme asi nemali skúšať veci, ktoré majú nejaký ako dlhodobý damage na deti alebo na nás. Takže to je podľa mňa kľúčová vec v tom hackingu, že my vlastne môžeme experimentovať s hocičím, ak teda máme nejakú rozumnú aspoň teóriu, že prečo by to nemalo mať nejaký zásadný downside. Určite. Ja mám kopec takých, že malých alebo aj väčších hackov so svojimi deťmi, ktoré aplikujeme. Teraz mi napadol akože taký ďalší, že ja sa snažím byť cestovať úplne minimalista. Mám v takomto batohu, ako vidíte tam dole, cestujem pol roka bez problémov. A samozrejme do toho batohu sa že veľa vecí nezmestí a v mojom živote pár takých vecí, ktoré som nikdy nepoužil a zrejme nikdy nepoužijem. A jedna z takých vecí je napríklad dážnik. Ako často používate teda dážnik. V mojom prípade nerad to hovorím, ale druhá taká vec je hrebeň. Tiež nepoužívam hrebeň. Ale sú akože veci, ktoré... No a potom jedna z vecí, ktorú som musel akože vyhekovať, je úterak. Lebo akože nebudem sa... Úterak je veľký, hej. A mám teraz už super... Som to vyhekal, mám super maličký úterak, ale nevždy si ho beriem. A naučil som, že keď ideme plávať s deťmi a tak ďalej, tak normálne si vyžmekal plavky a utrú sa tými plavkami napríklad, hej. Čo všetci na nás pozerajú, že čo je to za divná vec. Ale akože všetko funguje a normálne proste bez úteráka dokážeme prežiť a môžeme chodiť stále plávať a je to super. Keď idete takto aj na 2 mesiace, deti sa tiež balia do jedného? Jasné, určite. Vždy sa balia do jedného. Každý máte jeden ruksak? My máme limit, náš batoh, ktorý máme, nie je carry-on luggage, lebo to je príliš veľký.
ale máme ten malý carry-on luggage, čo je maximálna povolená Čo sa zmestí pod sedadlo. Presne tak, maximálna povolená batožina Ryanairom a Wizzarom bez príplatku. Tak do tohto sa vlastne zbalíme vlastne aj deti. Aj napríklad teraz, čo cestujeme do Grécka, tak cestujeme v tom najmenšom batohu a to plne bez problémov. Vlastne, že myslím si, že hlavne keď cestujeme veľa a vidíme nejakých ľudí s obrovskými taškami a kuframi na kolieskach a tak ďalej, tak vieme, že títo ľudia fakt, že necestujú veľa. Lebo keby cestovali veľa, tak majú rovnako malé batočky ako my. Takže žiadny problém. S malými deťmi je to... S malými deťmi je to problém. Presne, že s malými deťmi... S malými problém je to problém. Tam potrebujete nejakú tú sedačku a podobné veci, takže tam je to plienky. Nie len sedačku, ale tak aj sa pocikávajú často, tak potrebuješ viacej šiat. Uznávam, tam je to, že to skomplikovanejšie, ale pokým tie deti už začnú byť trošku samostatnejšie, tak sa dá normálne prejsť na takýto minimalizmus. Akože najväčšia vec, ktorú si nosia, tak to sú laptopy. Hej, akože, takže... A ty cestuješ ešte s dronom dokonca. Ja mám ešte aj drona. A ja dokonca cestujem aj s týmto Osmopoketom vlastne, takže... A všetko to zmalím do toho maličkého batohu. To je skoro tretina toho batohu. Hej, no, však 2/3 si stačí. A to by sa pobalilo, takže... O tom máte podcast s Milanom Sevanom, ktorý je cool. Inšpiroval aj moju mamu iné. Mama vás toto sledovala, dáme linku, že ukazujú, že ako sa zbali do malého batohu. Napríklad ja som využil z toho podcastu tú ručnú práčku. To je taký vak prací, to sme teraz mali v Uruguayi, celkom sa to hodilo. No len treba proste každé 2 dní, alebo každé 3 dní, akože zobrať tie veci, oprať ich tam. A ja mám kamaráta, Milana, ktorý mi povedal, že to som akože úplne, keď mám viac ako 2 trička, že to som úplne akože maximalista, že fakt stačí 1-2 trička a raz za 2 dní si to oprať a to stačí maximálne, hej, že... Takže... Robo nám tu, Chovanculiak nám tu odporúčal Merino, tak ja som Merino maximalista a fakt je to super na cestovanie, akože kľudne, teraz som mal priveľa tričiek, som zistil, že vlastne mi stačí oveľa menej. A dobre je mať jedno s dlhým rukávom, to je super, ale vlastne ono to fakt nesmrdí. Aj keď ja sám smrdím, tak tričko nesmrdí. Merino je super. Ja to mám ešte nastavené tak, že ja si beriem o 1 až 2 trička menej ako potrebujem. A to je kvôli tomu, že vždy idem na nejakú konferenciu alebo akciu, kde tričko vyfasujem vlastne nejaké. Hej. Že teraz sa mi to stalo, že bol som v Latinskej Amerike a jedno tričko mi dali v tom Monero meste, Monero tričko. Potom som bol v Pralese, tam mi ako benefit dali ďalšie tričko. Stále mi niekto dáva nejaké trička. Takže vlastne vo finále som mal tých tričiek až no. Takže... Tvoja obľúbená modná značka Monero, hej? Monero. To nie je kryptomena, to je modná značka. No a ako teda k tomu cestovaniu s deťmi, že čo tie deti robia? Že nenudia sa, alebo... Tak závisí, ako musím, to je vlastne jedna z veľkých víziev, nielen pre mňa, ale pre všetkých rodičov sveta, je byť zaujímavejší ako ten tablet, smartfón alebo ten laptop. To je akože veľká výzva, že teraz, že čo ti musím ukázať a ako ťa musím zaujať, aby si prestal používať. Keď máš 2 mesiace. A keď máš 2 mesiace. A takže fakt, ja plánovanie robím s nimi. No. Používam aplikáciu, ktorá sa volá Wonderlog. To zrejme poznáš. A tam vyslovene si pozriem všetky atrakcie pre deti, ktoré by ich mohli zaujímať nejakým spôsobom. A mojim deťom sa páči veľa vecí, takže dokážu si vybrať fakt prakticky kdekoľvek. A takže veľmi radi majú napríklad tie akvaparky a chodíme do rôznych múzeí aut alebo technológií, alebo železnice, alebo takéto veci. Že toto sú veci, ktoré ich akože fakt zaujímajú. A máme radi jazera, máme radi more. Takže väčšinou to naplánujem spolu s nimi a máme to tak, že snažím sa každý deň mať nejaký taký highlight a proste mať nejakú prechádzku, lebo keď to nemáme naplnený deň. A to sa netýka len detí, ale aj ja, keď nemám nejaký taký highlight, že čo chcem cez ten deň spraviť.
alebo navštíviť, tak nemám taký naplnený deň. Takže výslovne sa snažím, že samozrejme sú na telefónoch potom a keď majú na to nejaký priestor, ale snažím sa ich deň naplniť niečím iným. No, to je akože veľmi dôležité. A aký máš pocit, že darí sa ti to teda byť zaujímavejší? Aj tak celkovo, že lebo tu často máme tému v tom otcovskom podcaste, že screen time a deti za telefónom a veľa rodičov s tým bojuje. No ja si myslím, že... A teda plus ty si akože tiež hacker, kóder a tak, takže tiež si asi trávil veľa života. Ja nie som vyznal nejakých akože obmedzení, hej, lebo ja všetky obmedzenia v mojom detstve som sa snažil vyhackovať. Tam to vlastne akože vzniklo celé. Takže nemám tam takéto nejaké obmedzenia, nejaký screen time. Ja si myslím, že je to práve výzva pre tých rodičov robiť niečo, akože oni musia konkurovať s tými technológiami. Hej, že podľa mňa to, že sa v školách zakazujú akože mobily napríklad, alebo tablety, tak to je len kvôli tomu, že tí učiteľe nedokážu byť zaujímavejší ako tie technológie, ako tie aplikácie, čo tam majú a tak ďalej. Ale oni by mali byť zaujímavejšie. Mali by si to nejakým spôsobom vymyslieť, aby boli zaujímavejší pre tie deti. A je to ťažké, nehovorím, že to je jednoduché, ale že ja sa to snažím vymyslieť taký program. Ja som dokonca taký maximalista, že problém, ktorý ja mám s mojimi deťmi je taký, že mi už po pár hodinách povedia, že už majú strašne veľa, že majú úplne že zmysly, že už fakt to veľa videli a zažili a teraz chcú robiť nič. Hej? Mm-hmm. Že mňa deti prosia o to, aby nerobili nič. Ja som akože hyperaktívny a tak ďalej a oni si vyslovene akože vyžadujú nerobiť nič. A to viem, že už sú akože nasýtené a je to v poriadku. Takže, lebo ja akože nasekám, že veľmi hustý program. Akože, a oni potom vyslovene chcú nerobiť nič. Daj príklad programu. Nejaký, kde ste... Príklad Čo sa dá robiť v strede Norska, kde sú dva firmy diaľnice? Tak tam sme začali hurikán napríklad. Kedy som si myslel, že reálne, že nie že zomrieme, ale že sa nám niečo reálne stane, pretože hurikán nám odfúkol strechu Kalifornie. Čo bolo akože to brutál. A to bol taký veľký hurikán, že bolo zablokované jazda na cestách. Že norská vláda vydala, že je zakázané jazdiť autom a zákaz kempovať a tak ďalej, takže auta nemohli ísť na cestu, takže bol taký hurikán som nikdy nevidel. A to bola situácia, kedy fakt mi nebolo všetko jedno a bál som sa akože o naše životy, ale nakoniec všetko dobre dopadlo a nejako sme to dali do... A pre nich je to jeden z najväčších zážitkov, že zažili sme hurikán. Ale väčšinou, ako vyzerá taká cesta v Norsku, tak ráno sa zobudíme sa čo o nejakej 9, niekedy možno skôr a spravíme si raňajky. To znamená, že Norsko je extrémne drahé, takže aj keď vlastne sme nakupovali jedlo v supermarketoch, tak sme každý deň na jedlo minuli 100 eur. Takže my sme vlastne minuli 2000 eur za mesiac s tým, že sme si kupovali a varili jedlo zo supermarketu. Okay. Campervan. Takže akože tam je drahé jedlo aj zo supermarketov. Takže ráno sme sa zobudili, spravili sme si raňajky a proces vytvorenia raňajok bol akože hodina, všetko. A klasicky je strašne malý losos sa radí, akože skvelý udený losos, ktorý majú tam úplne všade a nejakú zeleninu, nátierky, podobné veci. A potom, keď sme sa najedli, tak sme začali plánovať, že kam ideme. Ja som sa snažil vždy mať nejaký výlet naplánovaný, hej, takže mám ďalšiu apku, ktorá sa volá All Trails, kde vidím, že najlepšie výlety. A snažím sa, podľa toho, ako sme akorát v kondícii, ako sme sa vyspali, aké počasie, naplánovať akože 2-hodinovú, 3-hodinovú. Niekedy to bolo aj 5 hodín, akože závisí, to už zomierali. Ale väčšinou sú taký 2-3-hodinový výlet, že kde ideme. A niekedy to bolo kombinované s lanovkami, že keď sú nejaké že lanovky, alebo nejaké zubačky, alebo nejaké technológie, tak to sem veľmi, alebo vláčik nejaký, tak to akože preferujeme, ideme tam. Takže sme si vybrali nejaký takýto výlet a boli sme na tomto... Tá apka funguje kde? Ktorá?
Tá All Tales. Všade. Global. Fakt? Ja si myslel, že to je skôr Amerika. Normálne akože aj na Slovensku. Vo Vysokých Tatrách to funguje. Fakt? Jasné, Wow, všade. okay. Všade. Funguje to fakt všade. Teraz som to počul v Paname. Na všetky výlety na tej Taboge, na tom Panamskom ostrove som si dal podľa All Tales. Zase to platím tú apku aj to. Takže to sú také aplikácie, ktoré sú dobré, lebo tie časy to tam ako relatívne v pohode a dávame si tieto výletiky. A viem, že do čo ideme. No. Takže Wilder je mimochodom najväčší odborník na apky. On mal dokonca seriál Wilderové apky. Každý problém sa dá vyriešiť apkou, ne? Aha. Takže... Takmer každý problém sa dá vyriešiť nejakou apkou. No a keď ste zažili aj ten hurikán, tak dosť cestujete. Ako vnímaš bezpečnosť s deťmi, že keď chodíte a potrebujete aj nejakú možno lekárskú starostlivosť, alebo tak a s nimi môže... Akože, mali ste nejaké také hraničné zážitky? Máme že lekárničku samozrejme, ktorá mám stále so sebou. A akože keď si v Európe, tak si prakticky vždy blízko nejakej civilizácie. Že aj na tom Nordkape, tak vždy tam boli nejaké dedinky alebo niečo, kde sa dalo ísť. Že podľa mňa v Európe sa nedá stratiť. Akože, a dokonca dovolím si také ešte ostrejšie tvrdenie, že v Európe ani nie je štát, kde nie je bezpečno. Uh-huh. A teraz akože ja som bol s deťmi v Albánsku, v Macedónsku, všelakých, celý Balkán sme precestovali a super, hej, že nikde som sa necítil akože nebezpečno. Že, kde sa cítim nebezpečno je, ja neviem, na severe Mexika, alebo na juhu Kolumbie, alebo proste v takýchto divočinách. Ale opäť si myslím, že deti nie sú taký dobrý cieľ podľa mňa ani pre tých nejakých. Že práve si myslím, že keď cestujem s deťmi, tak sa cítim ešte bezpečnejšie. Hej, že sa cítim bezpečnejšie. Napríklad konkrétna situácia. Ja som bol s deťmi v Palestíne aj v Izraeli a nikto mi nechce veriť, že vôbec žiadne kontroly som nemal v Izraeli. Hej, lebo som v Izraeli, deti mi tam rebali, izraelskí colníci tam videli, rovno ma pustili, hej, že to keby som, že a to všetky tam robia strašné kontroly, aj pri vstupe, aj na výstupe a ja som len takto prešiel, hej, že nikoho som nezaujímal. A to preto, lebo som cestoval s malými deťmi, lebo keby som cestoval sám, tak ma určite riešia. A to isté, a to isté boli sme aj vlastne v Palestíne, a teda neboli sme v Gaze, ale v tej druhej Palestíne. A tiež úplne žiadny problém. Všetci sa usmievali, super skúsenosti, takže teraz sme v Gruzinsku na lyžovačke nedávno, tam sa mi veľmi páčilo tiež. V Turecku sa mi tiež páčilo, takže v Turecku je taká, neviem, či len v Turecku, alebo v iných moslimských krajinách, ale tam to bolo veľmi divné, lebo tam, keď som šiel s tými deťmi, tak vlastne náhodní ľudia sa zastavovali pri nich a vlastne dotýkali sa im hlavy. A vôbec som nechápal, že proste prišiel náhodný človek, dotkol sa ich hlavy a odišiel preč. Potom som pochopil, že to je nejaký prejav, že to prináša šťastie, hej, keď sa dotkne hlavy nejakého mladého chlapčika a že to je nejaký... To sa mi nestalo ešte nikdy. No, lebo si nebol akože v týchto moslimských krajinách. Neviem. A v Turecku sa mi to stávalo. A potom som pochopil, že to je pre šťastie, hej, že sa ich vlastne... Okay. A mne to prišlo divné, hej, že nechápal som, potom som to pochopil a potom som im to vysvetlil, že nemusíte sa z toho báť, oni veria tomu, že mi to privedie šťastie, keď sa vám dotknú hlavy. Asi som nebol. Bol som v Malajzii, ale teraz som si spomenul, že zrovna mali na Uber Eats alebo na niečom takomto akciu, že bravčové týždne, takže asi to tam až tak neberú, ale teda metrika tam bola. No. Takže ja si dokonca myslím, že sú situácie, kedy sa s deťmi cestuje ľahšie, lebo napríklad ja keď cestujem sám s deťmi, tak mi podstatne viac ľudí pomáha. Hej, že ja som zúfalý chlap a každý mi chce pomôcť. Hej, že to sa mi normálne nestáva. Takže práve by som povedal, že naopak, hej, že sa ľahšie cestuje s deťmi ako ťažšie, lebo ti každý chce pomôcť. Hej, že... Všetko je vyladené na deti. S malými deťmi proste na letisku ideš rovno priorita, nech nečakáte v rade, všetko fičí. Pasové a tak ďalej, všetko proste, že je to dobre sa cestuje akože s tými deťmi. Že akurát teda, čo odporúčam, cez hranice je dobré mať papier, keď keď necestujú obidvaja rodičia, ale aj keď cestujú, tak tí colníci nemajú ako vedieť, že to je tvoje dieťa. To je moje dieťa. Stalo sa mi to raz,
Ja tu jeden papier nemám, ale už som si rád niekedy vybavil, neviem kde je, ale to je jedno. Ale ten papier štandardne nemám. Odsúhlas od matky, že môžem s nimi cestovať. Lebo minimálne v Európskej únii myslím, že keď sa volá, že rovnako a vedia, že zistiť, že akože si otec, tak to neriešia. Ale napríklad boli sme v Egypte a nie pri ceste z Egypta, ale pri ceste naspäť. To rakúsky colníci do mňa chceli a hovorím im, že čo si teda vymyslíte, že slovenské deti teraz unášam z Egypta na Slovensko, alebo ako ma vysvetlíte mi ten scenár teda. A keď to sa zamyslela, tak potom prestala to vyžadovať, ale... Čiže vy máte rôzne mená. Hej, ja s deťmi mám rovnaké meno, hej. Aha, okay. No takže toto nie je akože problém a tak, takže... Po mne chceli paragvajskí colníci. Presne tak, no. Pretože moja manželka síce má rovnaké meno ako ja, ale nevedeli vlastne overiť, že nešlo ani tak, no išlo o to, že či som si ja nenašiel proste nejakú babu a odchádzame s deťmi, hej, alebo opačne. Toto je dôležitá vec pre všetkých. Čiže my sme aj boli spolu teda. To chcem tam povedať, si boli, že... a teda aký je to papier? Rodný list nám stačil, my sme boli obaja, vieš, čiže... Vysvetlím, problém je, keď berieš deti do svojej rezidencie, do Paraguaja, Uruguaja, Panamy alebo kdekoľvek, kde máš rezidenciu, tak napríklad tieto krajiny, oni vyžadujú súhlas matky. A to znamená, že ja napríklad môžem svoje deti zobrať úplne kdekoľvek do Latinskej Ameriky, ale keby som sa zobrať do Paraguaja, kde mám rezidenciu, tak budú sa pýtať vlastne na ten súhlas matky. Či ich neunášam alebo niečo. Lebo tam je evidentné. A nás sa cestou von pýtali, ale... Hej. Takže... Ale ukázal som im na mobile rodný list, síce mi neverili, ale nejako si to overili. Normálne veľmi, veľmi vtipné, pretože paragvajská colnica, ako všetko ostatné v Latinskej Amerike, funguje na WhatsAppe, takže colnička normálne chytila, odfotila všetky doklady, poslala ich cez WhatsApp na back office niekam a opýtala sa, že či teda toto sú rodičia a o 5 minút cez WhatsApp došlo, že OK, toto sú rodičia tohto dieťaťa, môžete ich pustiť. Takže cez WhatsApp, GDPR, compliance, totálne. Nie len akože v Paraguaji, v Argentíne štátne inštitúcie majú WhatsApp kanál a ty ako občan komunikuješ cez WhatsApp so štátnymi inštitúciami. A ruské majú Telegram. A normálne tam odpovedajú a tak ďalej. A dokonca si dovolím tvrdiť, že tá komunikácia funguje lepšie ako tu. Vďaka tomu WhatsAppu teda. Ale keď napíšeš e-mail, tak ti nikdy neodpíšu. E-maily si nečítajú v Latinskej Amerike, no, takže... Ale späť k tomu, vlastne, že myslím si, že s deťmi sa celkom dobre cestuje. Ale napríklad Latinská Amerika je family friendly, špeciálne Paraguay je akože taký, že rodine založený a tam majú veľmi radi akože deti a rodiny a tak ďalej, takže ja si dokonca neviem, či existujú nejaké krajiny, ktoré by boli, že anti-child friendly. Že... Slovensko. Slovensko možno, neviem. No, takže tým chcem povedať, že cestuje sa dobre s deťmi a treba ísť do toho, netreba sa nieko báť. Mne veľa ľudí hovorí, že a čo, že ty si tento životný štýl vieš dovoliť preto, lebo nemáš deti. Ja mám deti a cestujem s nimi. Hej. To je podľa mňa to len väčšina tých ľudí nevie odísť trošku z tej komfortnej zóny a predstaviť si to, ako by to bolo cestovať s tými deťmi, ale to úplne v pohode. Akože, a ty vlastne len cestuješ svojimi deťmi, čiže ja si viem, čo na to odpovieš, ale že zase chýba ti trochu taká tá rutina, čo my s Jurajom niekedy máme, že ráno ideme odviesť do škôlky, po obede sme niekde vonku, ideme si dať snídať. Vieš čo, akože rutina, tak budeme teraz týždeň alebo 2 týždne na Slovensku, budeme 2-týždňovú rutinu. To mi akože celkom stačí, aby som mal potom 2-týždňovú rutinu niekde úplne inde. A jasné, no. Akože rutina, to je také zaujímavé, že veľa ľudí hovorí, že ale že to nie je prirodzené, že tak veľa cestuje, že prirodzené je teda byť na mieste a mať tú svoju rutinu a hovorím, keď si zoberieš akože históriu Homo sapiens, ja neviem, 98% času sme neustále cestovali, lebo lovci zberačie menili sme miesto, takže to, že sedíme, alebo sme na jednom mieste, to je výsledok tej poľnohospodárskej revolúcie, ale predtým sme boli stále v pohybe, hej, takže z nejakého evolučného hľadiska si myslím, že
je prirodzený môj životný štýl, nie váš. Hej, keď akože... A teda, ešte neviem, či sa k tomu chceš nejak vyjadrovať alebo nie, že povedz, ale že prečo necestujete teda stále všetci, celá rodina? Niekedy sme aj cestovali stále, a tak akože máme to tak, že... Asi sa ti nepodarilo vyhekovať ešte povinnú dochádzku, hej? Takto, povinnú dochádzku sa mi podarilo vyhekovať, ale nie je tam ten súhlas tej druhej strany, hej, že ja som extrémny vyznávač homeschoolingu, unschoolingu a týchto vecí, takže byť na mne, tak akože cestujeme non-stop, ale je to vec, ktorá nezávislá odo mňa. Takže cestujeme vždy, keď je to možné, aj častokrát si pýtame rôzne ospravedlnenky a povolenky, neviem čo všetko, ale ideálny stav by to bolo tak, ako to majú nejakí títo nomady a cestovať non-stop, no, ale akože ja mám veľmi ťažké srdce na inštitucionalizované vzdelávanie, pretože ja som ešte chodil na základnú školu za čas Československa a v triede sme mali fyzické násilie zo strany učiteľov a museli sme naspamäť memorovať nejaké socialistické heslá a spievať komunistické pesničky a podobné veci a presne... Aj Ludovita Štúra. Musí. To znamená, že ja mám špeciálne toto detstvo, toto komunistické detstvo nikomu neprajem a viem si, a nepotreboval by som ho, viem si predstaviť, že šťastný život aj bez neho. Takže ja nemám rád ten inštitucionalizované školstvo a preferujem akože homeschooling alebo unschooling, aj keď v mojom prípade to nie je akože úplne možné, ale... A keď sa s deťmi rozprávaš a hovoria ti zážitky zo školy, tak cítiš, že je to trochu iné, alebo... Je to trochu iné. Kde je ten clash svetov tvoj úplne iný ako to, že oni chodia pravidelne tu do školy a vnímajú... Je to trochu iné, lebo chodia starší chodí na CENADu, to je Centrum pre nadané deti a majú tam predmety ako virtuálnu realitu, šachy a podobné veci, takže je to celkom baví. Ale samozrejme je radšej, keď nejde do školy, hej? Že keď si má vybrať, že idem do školy alebo s mojím otcom robiť niečo iné, tak radšej si voliť druhú možnosť. Že nie je to také, že by sa každý deň tešil do tej školy, hej, že má tam kamošov, ale vo všeobecnosti je to nuda. Hej, že nehovorím, že by tam trpeli alebo niečo podobné, ale nie je to až taká zábava. No. Akože je to... Tak je vlastne dobré súdiť preferencie ľudí, že čo si dobrovoľne vyberú. Presne tak. Ako pýtať sa, ako bolo v škole, je podľa mňa akože možno zaujímavá informácia, ale lepšiu odpoveď dostaneš, keď povieš, že môžeš ostať doma za kompom, môžeš ísť s otcom cestovať, alebo môžeš ísť do školy, čo si vyberieš. A tam sa to veľmi ľahko zosortuje. Včera som sa syna spýtal, že či si je predstaviť, že by sme v štvrtok vyrazili z Bratislavy a v piatok by nežil do školy. A už jasné, že ja nechcem piatok do školy. Takže to hovorí za všetko. A preto má dobrú školu. Hej, že ja stále to školstvo pokladám za nejakú formu otroctva. Mne sa to nepáči. Akože je plné, že mám takú, dokonca možno aj nejakú... Myslím, že aj racionál, a je to do veľkej miery taká iracionálne odmietanie akože tej pravidelnosti. Hej, že keby ma niekto nutil do akékoľvek pravidelnosti, tak žijem úplne nepravidelný život. Že robím všetko proti tomu. Hej. Ja nemám rád akýkoľvek nátlak z tohto hľadiska. A je to také zvláštne, lebo ja tým pádom nemôžem od detí chcieť to, čo by som ja si sám nevedel predstaviť. Hej. Takže ja im to rovno vysvetlím, že ja vás nemôžem do niečoho nútiť, lebo keby mňa niekto nútil, tak akože vás úplne ignorujem. Hej. Takže ja sa to snažím aj tú výchovu detí riešiť skrz seba. Hej, že... No to je presne tiež akoby ďalšia téma, alebo taká otázka, že teda však ty si zastanca slobody, voluntarizmu a takého prístupu, ale ten vzťah k deťom, akože tie trochu asymetricky dospelí dieťa a hlavne keď sú menšie. Takže že ako toto vnímaš, do akej miery možno zakazovať, prikazovať, alebo ako si vychádzal s deťmi, že... No ja som taký akože možno krutý rodič v tom, že ja som akože reálne presvedčený, že nie vždy, ale veľakrát to dieťa potrebuje negatívnu skúsenosť. Hej, to znamená, že spraviť vec, o ktorej dopredu viem, že je zlá,
ale proste to dieťa sa musí mať tú negatívnu skúsenosť, musí sa popaliť. Že môže 3 dní jesť čokoládu v kuse. No zase ako nemôže zomrieť, hej, ale jednoducho mu musím vysvetliť, že mne sa, akože hovorím ti rovno, že to bol boss, akože nerob to, ale kľudne, tak to rob a uvidíš, čo sa stane. A potom sa stane na to skôr, že to nikdy nespraví vlastne, že tá osobná skúsenosť je neprenosná. Máš nejaký príklad? Rozmýšľam. No typická vec je, keď sme na cestách, tak ponocujú, hej. Hej. A ráno sú potom úplne rozbití a tak ďalej, hej. To znamená, že mu vysvetlím, že tak idem spať a ráno stávame, hej, že ideme na výlet. Chcete tu ešte. Chodte, môžete tu aj do rána, mi je to jedno. A oni potom akože pochopia, že keď budú tretí deň úplne rozbití ako zombíci, že treba ísť normálne spať. A potom idú normálne spať. Hej. A toto je akože krásna ukážka toho. No, tam teda je dobré si uvedomiť, že v tom aute sa nedá spať do obeda. Hej, že tam proste, keď začne svážiť slnko, tak proste vstávaš. Hej. Presne tak. No. Že to nie je, že idem spať o 4:00 ráno a zobudím sa o 2:00 po obede, to proste tak nefunguje. Takže toto napríklad akože, je taká akože negatívna skúsenosť. Takže, lebo alebo väčšina rodičov podľa mňa zabraňuje tým deťom získať tú negatívnu skúsenosť a to je podľa mňa dôležité, lebo to dieťa... A ešte taká ďalšia vec, ktorá je dôležitá, že veľa rodičov podľa mňa preceňuje svoje schopnosti kontroly nad tými deťmi a ja si myslím, že podstatne viac sa tie deti sú ovplyvňované svojimi spolužiakmi alebo inými deťmi. Hej, že alebo tým, čo robíš nevedome. Alebo tým, čo robíš nevedome. Hej, že ja mu niečo poviem a on príde o 2 mesiace a povie mi, že to ide robiť, lebo jeho kamoš mi to povedal. A je to presne to isté. Hej. No, ale tak vidíš, napríklad toto býva silný argument proti homeschoolingu a unschoolingu, tá socializácia a peer ľudia okolo, že to nevnímaš ako... Homeschooling a unschooling, to akože ten typický protiargument je, oni vlastne všetci ľudia, ktorí homeschoolujú a unschoolujú, tak majú vlastné komunity ľudí, kde to robia s tými deťmi. Hej? Ja som si práve spomenul, bol som s kamarátmi, ktorí homeschoolujú deti na železnej studničke a tam ich mamina tak nám hovorí, že pozrite sa, že toto sú tie nesocializované deti, ktoré akože nemajú žiadnych kamarátov a zorganizovali tam normálne s cudzými deťmi futbalový zápas. Normálne prišli homeschoolované deti, povedali, že decká, poďme si zahrať futbal, tu je lopta, proste rozdelíme sa do tých... No, normálne akože deti zorganizovali takúto akciu a to je to, že podľa mňa, moja teória je, že ty keď máš ten priestor, že máš tú slobodu a môžeš robiť veci, tak ty vlastne oveľa častejšie musíš vymýšľať, že čo ideš robiť. Hej? A keď prídeš do školy, sadneš si do lavice a proste 8:00 zvoní a je matematika, tak vlastne ty nemáš nikdy takéto rozhodovanie, že čo ideš robiť. Hej? Teraz sa počíta príklad, teraz je písomka, proste teraz je úloha, proste 8:55 je slovenčina a učíme sa slovenčinu. Hej, ale keď máš to dieťa, ktoré si to musí naplánovať, to je jedno, či s rodičmi alebo ako, ale proste nemáš takýto akože homogénny a centrálne určený ten plán, tak vlastne oveľa častejšie tie deti si musia vymýšľať, že čo robia. Musia proste aktívne niečo riešiť a tým pádom je to pre nich prirodzené. Hej? Teoreticky, ale nemusia, vieš, že možno, že skončia pred telkou s videohrami a nemusia riešiť nič. Hej? Ale budú sa nudiť. Hej, ja si napríklad myslím... Aj to, že rozhodnúť sa, že idem hrať videohru, ktorú, ako dlho, kedy sa idem najesť a tak ďalej, proste nemáš daný ten plán, takže ty vlastne musíš robiť nejaké rozhodnutia. Hej? Že, a tým pádom tie deti sú na to zvyknuté. Ja poznám niekoľko homeschoolovaných detí a toto je ten rozdiel, hej, že nedá sa povedať, že ja neviem, či sa lepšie učia, horšie, alebo niečo, to závisí od konkrétneho dieťaťa. Nie je tam nejaký, podľa mňa, signifikantný rozdiel ani jedným smerom. Sú podobné, ale toto majú, hej, že proste si s homeschoolovaným dieťaťom v reštaurácii, kľudne s 10-ročným a
keď potrebuje dieťa servítku, tak sa postaví, ide za čašníkom a vypýta si servítku a nehomeschoolované dieťa proste sedí a tata, potrebujem servítku. Povinná školská dochádzka je vyslovene inštitucionálne proste naplánovaný život toho dieťaťa, kde ten rodič nemá až takú veľkú kontrolu. A jedna z vecí, ktorá podľa mňa strašne veľa ľudí a rodičov podceňuje, je to, že každé dieťa je individuálna bytosť, ktorá je extrémne zvedavá. Že veľa ľudí hovorí, že keby nechodili do školy, tak akože kvasia na mieste a nerobia nič. To je blbosť. Akože proste to dieťa potrebuje explorovať a má to v sebe. A ja si práve myslím, že práve povinná školská dochádzka tú exploratívnu zabíja, pretože jasne vymedzuje tie mantinely, že čo ťa má zaujímať a čo ťa nemá zaujímať. Čo môžeš a čo nemôžeš. Ale ja som presvedčený o tom, že to dieťa stále si vymýšľa aktivity. Úplne to má v sebe. Áno, že netreba, zvedavosť je úplne... No a potom teda pre deti, ktoré sú v tej povinnej školskej dochádzke, to cestovanie môže byť vlastne dobrá náhrada, že to je taký priestor, kedy môžu tie deti tiež vlastne vymýšľať a keď s nimi plánuješ, tak vlastne majú túto skúsenosť oveľa viac, nie? Ako keby... Alebo to je moja otázka, že ako vlastne toto v tých deťoch rozvíjať, že oni aktívne vymýšľajú, že čo budú robiť. Možno tu doplním, že tak, že keby to bol tento ideálny scenár unschooling, homeschooling, že ako by to vyzeralo podľa teba ideálne tie dni alebo týždne? Tak necestoval by som tak veľa, znamená, že nemenil by som tie miesta, čo ja viem, každé 2 týždne alebo každý mesiac, ako to mám teraz, ale snažil by som sa byť na každom meste pár mesiacov. Akože to znamená, že možno tak rok. To znamená, viem si predstaviť, že by som bol rok na rôznych miestach, kde čo častokrát stačí na to, aby si sa človek oboznámil napríklad s tým jazykom a našiel si tam nejaké známosti kamarátov a tak ďalej. Takže tie periódy by som skrátil, lebo myslím si, že človek potrebuje byť niekde dlhšiu dobu, aby dokázal nadväzovať hlbšie lokálne vzťahy. Že keď som niekde ako turista, tak... No dobré, a potom protiargument je, že keď si ich vybuduješ po roku, tak ich zrazu potom pretrhneš a ideš ďalej. Tak sa tam stále môžem vrátiť, že ja sa vraciam na miesta. A dokonca si myslím, že to vracanie sa je úplne super, lebo teraz napríklad, keď napríklad cestujem, tak vždy, keď odchádzam, tak sa proste lúčim s mojimi kamarátmi a súčasne na druhý deň sa vítam s novými kamarátmi niekde inde, takže mám oveľa viac tých uvítacích a goodbye ceremonií, že stále robím nejakú... A tým pádom vlastne aj realita plynie rýchlejšie, nie? Lebo ty keď sa vrátiš po pol roku, tak sa vlastne v životoch tých ľudí stalo toľko vecí, že... Hej, a tým pádom stále nové veci, že stále ja vlastne zažívam nové a nové veci a nedostanem sa do tej rutiny, lebo prídem a kopec ľudí mi povie kopec nových vecí a tak ďalej a už keď mi tí ľudia na tom mieste nemajú toho, čo povedať, idem zase niekde inde, potom sa zase vrátim a tak ďalej. Že ja mám pocit, že mám viac naplnený život teraz. My sme sa presne bavili, že keď sme boli v Holandsku, tak som vlastne uvažoval nad tým, že ja to vnímam tak, že keď žijem na viacerých miestach na svete, že žijem viacero životov a pre mňa je lepšie žiť viacero životov ako jeden. A dokonca ja mám ADHD, teda nemám ho diagnostikované, ale môj syn ho má diagnostikované, moji 2 bratia ho majú diagnostikované, takže si myslím, že mne sa to asi nevyhlo z tohto hľadiska. A preto ma to baví, lebo stále stimulujem tie vnemy a nenudím sa, akože, že baví ma takýto životný štýl, aj keď uznávam, že nie je to pre všetkých. A takže... No a keby si homeschooloval a schooloval, že sú nejaké dôležité veci pre teba, hodnoty alebo skilly, ktoré by si chcela byť tie deti? Lebo teraz podcast u Ferisa, kde bol, neviem, jak sa volal ten autor, a mal tam aj Navala a teda však linkneme to, kde človek, čo má 5 detí, tuším on má, a že nerieši, že vôbec nič s nimi, plnú freedom majú.
Naval hovoril, že snaží sa to podobne riešiť, ale že sú nejaké veci, ktoré on tlačí na tie deti, že matematika, myslím, Matematiku mal, no. počítače, alebo teda computer science a neviem, či niečo čítanie. Tak, computer science väčšinu aspoň chlapcov nemusíš nútiť. A hovoril, že tam on je prísny, aj keď ostatné veci sú mu viac menej jedno a poskytuje tú slobodu, ale že sú nejaké veci. A to len preto, že nevie, že deti môžu aj vedieť, kedy sa narodil Ludovič Štúra. To by určite. Musíme Ja priznám sa, že na deti v ničom netlačím. Moje deti inklinujú k počítačom veľmi. Môj mladší syn je momentálne najlepší programátor na škole, hej. Takže on programuje, v Pythone teraz programuje, to má akože 11 rokov. A môj starší syn inklinuje k hudbe a on sa venuje, on teraz nahráva tracky pre svoj nový album, je drum and bassový DJ a má veľký prehľad v elektronickej hudbe a takéto. Môžeme nalinkovať? No, jasné, potom ne. Akože, takže snaží sa robiť akože hudbu a riešiť takéto veci, takže toto sú veci, ku ktorým sa automaticky oni dostali. A predtým, ako sa vlastne k tomu dostali, tak samozrejme do nekonečna hrali nejaké hry. Hej. Ale presne nastala ten okamih, keď povedal, že na to nebaví. A ja si to pamätám, že ja keď som začínal na 8-bitových počítačoch, tak som non-stop sa hral všetky hry. A už keď som bol na strednej škole, tak ma to prestalo baviť, začal som programovať. A odtedy som sa nehral. Takže ja som vlastne tie písičkové hry vlastne nikdy poriadne nehral, lebo už som sa vyhral na tých 8 bitoch. Už ma to... Takže netreba sa báť, to dieťa sa podľa mňa nasytí nejakých takýchto vecí a bude chcieť niečo úplne iné. A ja som sa tiež tých počítačov nasytil a potom ja som neznašal cestovanie mimochodom, teda do 18 rokov, lebo ma do toho rodičia nutili, to ja sa nesnažím deti nutiť. A oni sú turisti, takže cestovali sme po Slovensku a nemal som to rád. A potom mi to trvalo pár rokov, kým sa k tomu vrátil a vlastne teraz sa s tým s rodičmi. Teraz sme to vlastne 3 mesiace testovali spolu po celej Latinskej Amerike a bolo to super. A takto by som to chcel niekedy aj v budúcnosti, že budem testovať s mojimi deťmi, keď ja budem starý a oni budú v takomto produktívnom veku. Toto by som si tiež prijal, že to niekedy nastane. A k tým preferenciám, no ja si napríklad myslím, že deťom treba vysvetliť hodnoty a akože, čo je dobre, čo je zlé, čo je morálne, čo je nemorálne, ale to znamená, že nastaviť im tam nejaký ten morálny systém, to pokladám za dôležité. Ja sa im snažím vysvetliť, že nútiť niekoho je veľký problém a všetky debaty o daniach a sme už prebrali, takže to akože vedia. Tak keby chceli byť colníkom alebo šéfom MBSky tam dosiahneš, či to máš už tak oni by akože, keďže ma poznajú, tak oni by vedeli, že by to bol akože vnútrorodinný problém. Najväčšia rebelia dieťaťa proti otcovi, že staneš sa colníkom. Áno, takže ja netlačím na nejakých konkrétne smerovanie. Ja si myslím, že to nie je dobré úplne, že má nejaké očakávania, že čo bude robiť môj syn alebo moja dcera v budúcnosti. A podľa mňa tam je dôležité len vysvetliť, že nastaviť tie pravidlá slušnosti a tak, že čo je správne, čo nie je správne, čo je morálne, čo nie je morálne. To je podľa mňa akože... A možno im to netreba nejako aktívne vysvetľovať, lebo tí deti pozorujú rodičov. Oni vedia, ako reagujú tí rodičia. Či sa správajú ako hajzlici, alebo tie v rôznych situáciách a tak ďalej. Takže... Ja mám otázku ešte. Hovoril si o tom, že sa naučíš jazyk, keď niekam ideš. Ty sa v kuse učíš nejaký jazyk. Si asi jeden z mála ľudí, ktorý trochu vie rozprávať guarani, čo je indiánsky jazyk Paraguaji. A ako sú na tom tvoje deti? Učia sa tiež? Môj starší syn hovorí lepšie anglicky ako ja. Má opravie v prízvuku, že to hovorí zle. Má britský či americký? Môj má britský. Britský? Myslím, že mám britský. A bolo to pre mňa také veľké prekvapenie, lebo boli sme asi pred 2 alebo 3 rokmi na Islande a išli sme do bazéniku a tam prišli nejakí Islandania a Alexík sa na nich otočil a začal plynul a hovoril o nich anglicky.
A ja do nich hovorím, že ty vieš odkedy plynul anglicky, čo je toto za halus? A on mi šik, no neviem, čo sa proste naučil, hej. Takže môj syn hovorí, akože plynul anglicky, úplne, ten mladší ešte plynul nehovorí, ale ten starší hovorí, že fakt, že plynul anglicky. A bol by som veľmi rád, keby sa naučil ešte nejaký iný jazyk. A to by bolo super, napríklad španielčinu alebo niečo iné. No. Takže ja som mal pridaného tvojho, myslím, mladšieho syna na Duolingu. On sa učí na Duolingu. Učí sa španielsky a ďalšie jazyky. Ja to tiež vlastne baví. No. Takže jazyk je podľa mňa jedna z najdôležitejších vecí. No hlavne keď cestuješ, vieš, že mať možnosť interagovať s realitou je celkom fajn. Dokonca, ja hovorím, že ak som niečo ocenil z toho, z tej mojej školskej dochádzky a z povinného vzdelávania, tak to bol jazyk, ktorý, napríklad tá španielčina, ktorú som sa učil, čo som ocenil až veľa rokov potom vlastne, takže... Tak vidíš, mal to smysel. Predsa, ale väčšinou bol balast zbytočné, takže viem si predstaviť iné spôsoby, ako sa učiť španielčinu, ale jazyky sú veľmi dôležité, takže to si myslím, že to netreba podceňovať a výhoda je to, že keď veľa cestujete a buď ste niekde v tej inej krajine, tak to dieťa sa fakt veľmi rýchlo naučí. Že teraz som sa stretol s jedným známym, ktorý je Kanaďan a našiel si čínsku ženu a žijú v Panama City a boli sme aj s ich malými deťmi a tie malé deti hovoria plynulo španielsky, mandarínsky, anglicky. Okay. Hej, 3 jazyky nie sú problém pre deti, no. To je... Ale že plynulo, hej, že plynulo sa prepínali z čínštiny do španielčiny a tak. Aj keď teda, ja som mal nedávno vtipný zážitok, pretože môj syn pozeral na YouTube Peppa Pig a volá ma, že tata, že Peppa hovorí nejakým divným jazykom, že neviem, čo to je. A pustila sa aj česká verzia, že tomu nerozumiem. A chcem normálne anglicky, tak ako hovorí. Takže... Moje deti vedia akože kompletne česky a podľa mňa aj hovoriť, a keď som ich hovoriť česky ešte nepočul, ale vyplýva to opäť z toho, že obľúbených youtuberov a influencerov majú Čechov. Hej, takže poznajú všetky české výrazy a tak ďalej a že deti sa učia jazyk z YouTube podľa mňa do veľkej miery momentálne. To hej, no. Takže všetci to berú ako náklad, že to je vlastne problém, ten tablet a YouTube, ale akože brutálne sa z toho dá naučiť. My sa z pesničiek v aute učíme. To si teraz spieva anglické pesničky. Hej, my si generujeme pesničky. Máme custom vlastné pesničky cez AI. Sumo? Cez Suno, hej. Sano. AI, když to som chcel. Keby ste teda pozerali video, tak Wilder má AI okuliare, ktoré nefungujú. Nefungujú teraz, lebo... Si na Slovensku. Nie, kvôli tomu, že sme pokazili. V Paname ich zasiahla morská voda. A zrejme tá sol, ktorá bola, ich poškodila. Takže... A keď sa mi snívalo, že opäť fungujú, ale nefungujú. Zoberiete to meta na opravu? Idem to poslať do mety, ale problém v tom, že ja som to kupoval z nemeckého Ray-Banu a vyklikal som proste ten reklamačný formulár a reklamačný formulár je taký, že nedá sa to nikde poslať na adresu, ale ty zadaš svoju adresu v Nemecku, kde príde kuriér a vyzdvihne to, odíde to. Takže to ja neviem teraz vyreklamovať, lebo nie som v Nemecku. Takže akorát to musím poslať do Nemecka kamarátovi a ten musí vyklikať ten formulár a k nemu musí prísť na kuriéra. Zobrať to, že je komplikované. Takže, ale chcem to reklamovať teraz, takže... Tak čo AI a deti? Predpokladám, že tvoje deti si fičia na AI. Moje deti majú normálne plný prístup do ChatGPT a ten mladší veľkú časť problémov rieši akože z ChatGPT, normálne komunikuje a tak ďalej, že dokonca si myslím, že je aktívnejší používateľ toho ChatGPT ako ja, že fakt rieši tam veľa problémov rôzneho charakteru. Takže berú to ako takú normálnu súčasť. A neviem, že čo... Takže nezakazuješ im AI? Nezakazujem im AI, a hlavne čač. Ty si im, tuším, myslím, že tu keď sme boli naposledy,
aj s tvojimi deťmi, tak si im vysvetľoval, že úlohy sa robia cez AI, že to nemajú manuál. To som sa chcel. Hej, no jasné, akože ja som im vysvetľoval, ja som im rovno povedal, že robte si tie úlohy ako chcete, ale ja keby som bol vo vašom veku, tak všetky úlohy do školy robím sa ChatGPT. To som takto vysvetlil. Hej, že nepovedal som, že robte to tak ako ja, ale ja keby som bol v tej situácii, tak určite používam ChatGPT na všetko, hej, na všetky úlohy. A podľa mňa to je presne to, že keď všetky úlohy už vyrieši ChatGPT, tak tie úlohy v škole nedávajú zmysel a treba to riešiť, alebo to hodnotenie a treba vymyslieť nejaký iný druh problémov, alebo nejako iné. Ja mám traumu z detstva, presne takéhoto charakteru, že mali sme nejaké rysovanie, normálne akože krúžidlo a všetky takéto Geometria. Ja som to na mojom 8-bitovom Didactic Gamma naprogramoval, čiže všetky tie krúžnice som nakodil, vytlačil som to na moje BP100 tlačiarni a to som odovzdal, čo podľa mňa akože tá učiteľka by to nebola schopná takto urobiť v tej neviem akej druhej triede či kedy. A že vraj nie, že to sa malo krúžidlom. To je jasné. Ja som mal tento istý problém. Ja som dokonca na Gimply, ako prvák som spísal svoju prácu v T602. A to som jediný akože na počítači napísal, vytlačil som nejaké flohy. A to som má rukou. A ona mi povedala, že mi to neuzná, že sa to musí rukou. Že ja sa aj pýtam, že prečo to musím rukou? A ona mi povedala, že preto, aby som poznal vás rukopis. Ja sa pýtam, že prečo potrebujete poznať môj rukopis? A ona mi povedala, že preto, aby som vedela, že maturitnú prácu ste napísali vy a nie niekto iný. A ja som sa pýtal, a vy poznáte rukopisy všetkých študentov na tejto škole, asi 500? A ona mi povedala, že áno. Tam skončila naša komunikácia. Tak celý svet je postavený na obrázkoch so škrabancami zvanými podpisy, takže... Ale napríklad, že čo by som ja učil deti v škole, keď už by som ich mal niečo učiť, prompt engineering, akože AI. To znamená, že vyslovene mám problém, ako najpresnejšie, najlepšie vlastne napíšem, vytvorím ten prompt na AI, aby mi dokázal pomôcť. Že toto sa nikde podľa mňa neučí a je to podľa mňa vec, ktorú všetci potrebujú. Vieš čo, videl som inak nejakú slovenskú aktivitu, kde to nebola to, že škola, ale vlastne také nejaké, myslím, že nejaká asociácia vzdeláva učiteľov, aby toto vedeli jednak robiť a aby to vedeli učiť. Akože nie že osobitný predmet, ale vlastne aby to počas tých predmetov vlastne neviem, či to bola česká alebo slovenská, takáto nejaká asi to robí môj brat. Teda ja mám brata, ktorý je český pedagóg a on takúto nejakú asociáciu založil. Aha, a venuje sa AI, špeciálne pre deti, hej. Ale neviem, či funguje na Slovensku, ale v Čechách niečo takéto robí. Hej, ale takže venuje sa AI a školám vlastne vzdelávaniu. A toto je podľa mňa veľmi dôležité, že vedieť, že podľa mňa treba počítať s tým, že podľa mňa ako nemá zmysel sa čokoľvek memorovať, hej, lebo máš nekonečné databázy všetkého. Že teraz nie sú dôležité informácie, ako sa hovorí, lebo informácie sú všade dostupné, ľahko vydateľné, ale znalosti, hej, ten knowledge, hej, že ako spracovať tie informácie a využiť nejaký prospech. Takže presne preto si ja myslím, že vôbec by sa nemali študenti učiť akékoľvek. My sme sa napríklad, ja som chodil na Gimpe, ale my sme sa učili všetky svaly a všetky kostičky ľudského tela v latinčine. Na čo mi to je pre Boha? A ja som to vedel. Hej, akože si sa v Gruzínsku dohovoril, že ktorú kost máš zlomenú. Hej, takže takéto veci, to znamená, že učí sa informácie v takom rozsahu, ako sme sa učili, mi nedáva žiadny zmysel. Takže ja by som sa učil tie znalosti, ako využívať tie informácie a to by sa mali automaticky počítať s tým, že problém, akýkoľvek problém je tá umelá inteligencia vyriešiť, treba sa naučiť špecifikovať ten problém, áno, zadať mu to a potom to, čo ti napíše, vedieť nejako implementovať. Čiže toto je dôležité vlastne. A takto by... A tie školy to vôbec nereflektujú, že vôbec podľa mňa. Akože... Takže to je ďalší môj problém, že sú... Tak, niektoré snáď áno. Tvoj brat to vyrieši. Môj brat toto aktívne rieši, no, takže... A myslím, že aj na Slovensku, v Bratislave je teraz taká nová stredná škola, čo riešia tam je ako Skyro, sa to volá, myslím, môžem to pozrieť, nalinkovať.
A riešenie niečo takéto, áno? Že... Myslím, že mám niekde zafixované keywordy, že táto škola AI a tak, takže... Ja to teraz dosť riešim. Teraz som vydal taký album, ktorý sa volá The Merge. Je to trošku také, ja to volám, že dokumentárne sci-fi o tom vlastne prepojení s umelou inteligenciou. A ja to vlastne vnímam hlavne u detí, že ako to bol ten spúšťač, prečo som to začal riešiť. Lebo keď vidím, ako tie deti s tým aj interagujú, oni proste teraz žijú deti, ktoré si nepamätajú svet, kedy by nebolo možné sa opýtať akúkoľvek otázku a do sekundy dostať odpoveď v takom formáte, ako chceš. Hej? Že chceš odpoveď ako príbeh o zvieratkách, alebo chceš ho proste v kresťanskej mytológii, alebo matematicky, alebo ako. A všetko sa vieš dozvedieť. V obrázkoch. Čiže my sme napríklad si od malička generovali obrázky a knižky, ktoré vysvetľovali pomocou príbehov, ako niečo funguje a takéto veci. A akože proste pre deti už je ako kedysi deti hovorili, že tata nevieš, kedy sa narodil Ludovič Štúr, tak si to vygoogli a teraz povie, že však opýtaj sa ChatGPT, hej, to normálne ako dieťa už toto robí. A my môžeme sa teraz ako hrať, že neviem čo, nerozvíjajú sa deti samotné a tak ďalej, ale oni už nebudú žiť v tom svete, kde toto nie je možné. Čiže oni ako človek, ako organizmus je adaptabilný a on sa musí adaptovať na prostredie, v ktorom sa nachádza. A prostredie lovcov a zberačov, kde sa nemôžeš opýtať niečo, čo GPT už proste nebude. Nikdy. Takže súhlasím, že samozrejme je dobré, keď deti majú nejaké skills a hodnoty a veci, že keď dokážu autonómne fungovať, ale zároveň toto musia vedieť používať, lebo každá ich konkurencia to bude používať. Všetci ostatní to budú vedieť. Podľa mňa ale ešte jeden aspekt, že oveľa ľahšie a možno pohodlnejšie je naučiť sa robiť z AI, ako napríklad ísť cvičiť alebo zabehať si alebo byť vonku, že tie prekážky sú menšie, čiže akože rýchlejšie na to vieš nabehnúť, aj keby si to hneď nemal v mladom veku. Že možno niektoré veci je dôležitejšie sa naučiť skôr, ako napríklad robiť z AI. To je možné, ale podľa mňa to nie je samoučelné, že naučiť sa robiť z AI, ale že pomocou toho AI sa zlepšuješ, hej? Že ja neviem, chcem cvičiť, tak chcem vedieť proste, čo si mám predtým dať, či je lepšie behať ráno alebo večer, ako zistiť, že som to prehnal, ako sa rekaverovať, proste aj tieto všetky veci ti dokáže tá AI zlepšiť. Dosť brutálne. Ja by som možno podotkol ešte takú, že dospelí v akomkoľvek období majú problém, že akorát v tejto dobe ich deti degenerujú, pretože majú pocit, že nevedia veci, ktoré oni vedeli, hej, a teraz tie deti sa učia niečo úplne iné. A to znamená, že deti degenerujú v akomkoľvek období. A nie je to tak. Hej. To znamená, že deti sa teraz učia, podľa mňa, možno ešte viac, ako sme sa učili my, ale úplne iné veci. Ano? Inak. A treba sa, a je to nový status quo, treba sa to... My chceš povedať, že tvoje deti nevedia počítať diferenciálne rovnice? Vedel podľa cez ChatGPT lepšie ako ja. Lepšie ako ja. Že nemám žiadne obavy, akože čo sa týka počítania diferenciálnych rovníc. Hej, no, čiže deti sa adaptujú na prostredie a keď sa prostredie mení, tak... A čo si myslím, že napríklad tie fyzické aktivity, čo si hovoril, tak to začína byť atraktívne. A keď to bude, podľa mňa, akože hýbať sa je podľa mňa viac atraktívne ako pred 30 rokmi. Hej? To si všimneš vo vyspelom meste tak, že všade ľudia behajú, napríklad v parku. Teraz bol cez víkend maratón a lístky na maratón pre niekoľko tisíc ľudí, myslím, že cez 10 000 ľudí dokopy, a boli vypredané 4 až 6 mesiacov dopredu. Vypredané, hej? Takže ja si napríklad myslím, že napríklad športovať teraz
je viac cool ako pred 30 rokmi a ešte viac cool ako pred 50 rokmi. Hej? Kedy ľuďom, ktorí ťažko fyzicky pracovali, to nedávalo žiadny zmysel. Takže... To isté napríklad podobný príklad zase s neduhmi, že nie je cool fajčiť. Alkohol tiež, hej? Ale alkohol až tak nevidíš, ale proste ľudia nefajčia. Reálne sa proste... A nie je to preto, že je to zakázané, ale proste fajčenie nie je cool. Hej? Kultúra. Kedysi proste každý, kto chcel byť cool v škole a bol drsný, tak fajčil už proste od 13. Teraz, keď sa na niekoho pozrieš a fajčíš, tak ho polutuješ, že OK, tak ešte si sa toho nezbavil, hej, lebo v detstve si chcel byť cool, ale... Najlepší argument proti fajčeniu mal môj otec. Lebo keď som sa opýtal, či fajčil, tak on povedal, že jasne, ja som fajčil, keď som bol proste malý, že však, že fakt veľa a hovorím, ale keď som bol siedmak na základnej škole, tak som prestal. Hovorím, že a toto bol najlepší argument, prečo nezačne fajčiť. Takže netreba sa vôbec báť toho, že by sa to vydialo nejakým zlým smerom. Ja sa teším z mladej generácie, akože ja mám možno dokonca aj fetiš na mladosť, alebo proste na mladú generáciu a som úplne hyperoptimista, hej, všetko to ide dobrým smerom, podľa mňa, že nevidím tam, nie som taký, že skeptik, kam to celé ide a myslím si, že čím dobrým smerom znamená to, že deti majú väčšiu a väčšiu slobodu rozhodnúť sa a čo spraviť so svojimi životmi. A čím ja mám viac slobody, tým je to lepšie pre mňa ako voluntaristu. A z tohto hľadiska si myslím, že aj veľa tých aktivít, o ktoré ľudia majú obavy, či budú športovať a tak ďalej, tak oni prídu, lebo je to... Možno práve preto. Práve preto, že nebudú do toho nútení. Telocvik nikto neznášal, keď som bol malý, lebo všetci boli do toho nútení. Hej. Ja mám tuto trošku, hodím vidli do toho optimizmu a dosť ma to teraz zaujíma, dosť to riešim, že nerodia sa deti. Ja mám tiež menej detí, ako by bolo dobré na replikáciu populácie. A ono to dosť cítiť na tej spoločnosti. Že napríklad Kambodža, prvá vec, čo si všimnete v Kambodži, že sú tam brutálne mladí ľudia. Tam bol medián, neviem koľko, 20... Paraguay je to isté? Paraguay je 25 rokov. No, medián. A to si proste v spoločnosti, kde sú sami mladí ľudia, všade, hej? A tým pádom aj tí starší ľudia sú optimistickejší, proste všade sú ľudia plní energie okolo. A toto my nezažijeme. Aj sa správne volí, vtedy nie? To neviem, ako volia, to ma pravdu povedať, až tak nezaujíma, ale smerujeme k tomu, že budeme žiť v spoločnosti, kde nebudú mladí ľudia a všetci budú starí. Hej, ako kde, samozrejme, ale jasné. No, skoro všade. Skoro všade. Ako v západnom svete, myslím, že v Európe, kde je vyššia porodnosť, ale dosť vyššia porodnosť ako úmrtnosť je Island. Že tam sa akože rodí viac, ale Európa vymiera z toho hľadiska. No a teraz si zober, že proste budeš sa prechádzať po Bratislave a proste budeš vidieť 10 starých ľudí a jedného mladého, lebo teda 4 makajú na dôchodok tým 10. A že to bude podľa mňa brutálna halúza, brutálny nepomer. Ja mám takýto pocit, že keď idem do Viedne napríklad. No. Kde už je akože vysoká koncentrácia podľa mňa dôchodcov a tak ďalej, že... A to nie je však akože ja sa teším, že budem aj ja dôchodca, že to ako, nič proti starým ľuďom, ale bude to halus podľa mňa, hej? Že bude fakt tá energia tej spoločnosti a teraz ešte všetci majú slúbený dôchodok, takže všetci budú proste hundrať, že majú málo práv, tí mladí to nemajú šancu proste zarobiť. To je jasné. A toto podľa mňa, akože ja si myslím, že ak sa niekedy odsťahujem niekam, tak toto bude jedno z najväčších kritérií, mediánový vek. Takže... Ale hovorím, že v Latinskej Amerike to nie je až taký problém, hej, že v Paraguay je práve že veľmi mladá populácia, že 25 rokov je tam priemerný vek. To je teraz. Teraz. Že o 20 rokov budú mať 45. No, neviem. Uvidíme, no. Takže že nemyslím si, že to je celosvetový problém. Určite je to problém vyspelých, akože vyspelej západnej civilizácie.
že sa nerodia deti, ale opäť... Ešte aj tým Indianom sa to stalo. Opäť ja si napríklad myslím, že mať deti a môže byť nový modný trend. Že to sa kľudne môže tak stať. Sú rôzne módne trendy a myslím, že sa to môže kľudne stať, že ľudia... Lebo teraz ľudia majú rôzne obavy ekonomické, neviem, také, ale tak ideme do spoločnosti napriek všetkým krízam, kde sme najproduktívnejší historicky. Akože, vieme za najkratší čas vytvoriť, vygenerovať najväčšie množstvo jedla napríklad, alebo... No počkaj, kým to zeditujeme, tak Trumpove clá už zničia svetovú ekonomiku, takže... Takže ja to uznávam, že toto je problém, ale ja si myslím, že ja napríklad verím v samoreguláciu. Samoreguláciu znamená to, že sú krajiny, kde z nejakých tu historických dôvodov boli preferovaní chlapčekovia, hej, alebo dievčatka, a potom ďalšia generácia bol modný trend opačný. Hej, lebo videli boli všade veľa chlapčikov, takže chceli dievčatka, alebo naopak. Takže normálne, že tento problém sa dá podľa mňa vyregulovať tak, že ľudia sami budú mať feedback. Ja si myslím, že to som vlastne chcel povedať, že ako celospoločenský problém nevyriešime, ale spomeniem zase Briana Kaplana a jeho knižku Selfish Reasons to Have More Kids. On tam má vlastne jeden z tých dôvodov, že prečo mať viac detí. Viac znamená N+1, ako si myslíš, že chceš. Čiže keď nechceš deti, tak aspoň jedno, a keď chceš jedno, tak aspoň dve. A ten jeho dôvod bol, že keď budeš mať deti, tak budeš obklopený mladými ľuďmi, ktorí sú navyše tvoje deti, takže je s nimi super, môžeš s nimi tráviť veľa času. A čím viac budeš mať detí, tak tým väčšia pravdepodobnosť, že budeš mať o to viac vnúčat. Takže nie je to samozrejme úplne priama úmera, ale zvýšiť pravdepodobnosť množstva vnúčat sa dá najlepšie tak, že máš veľa detí. A tým pádom vlastne, áno, idem po ulici, všade sú starí ľudia, ale prídem domov a na nedeľnom obede je 5 vnúčat a 3 deti a hneď to vlastne vyzerá inak. Takže... Ten dojem. Ja mám 2 deti a chcem ďalšie. Akože takto to verejne akože môžem vysvetliť. Ešte teda neviem úplne, že s kým. A kde? A kde? Na akom kontinente. Ale myslím si, že toto je ten riešiteľný problém. Ale akože mňa deti bavia. A nie len vlastné, je to proste, akože som nadšený z tej... Mne sa deti páčia preto, lebo nemajú tie bloky mentálne, ako majú dospelí. Ten bias, presne tak. To znamená, že sú schopné robiť veci alebo predstaviť si veci, čo si tie dospelí veľakrát nevedia, že nie sú deformovaní. A to sa mi na tých deťoch akože páči najviac, že majú fakt ten hackerský prístup vlastne, že akože to sa mi na tých páči. To je to, keď sa mi kamaráti sťažujú, že deti mi vyhekovali telefón. Že super. Tak to má byť. Takže ja dúfam, že budeme mať ešte niekedy nejaké deti a teším sa na to. A minimálne teraz uvidíme, aké to bude o 10 rokov, tak som plný energie a viem si to aj predstaviť, takže uvidíme. No, že... Vy chcete mať deti ešte? Určite. Nasleduje... Čím viac detí, tým lepšie. N+1. N+1 asi, no. Ty vlastne nasleduješ príklad tvojich rodičov v tomto, lebo ty máš vlastne mladého brata. Veľmi mladého. Ja mám vlastne brata mladý, je o 19 rokov mladší. Okay. On sa narodil vtedy, keď som druhák na vysokej škole. Takže a teraz máme, že dal by sa povedať, že najbližší vzťah, že si najviac rozumieme. A on je najmladší, ja som najstarší. Stretli sme sa aj v Paraguaji, on je teraz v Bolívii mimochodom, tak ďalej, takže máme veľmi dobrý vzťah. Čiže vlastne si zažil v rodine to, že nie je ani problém, keď starší rodičia majú dieťa a proste je to. Náš kamarát Paul Rosenberg má tiež vlastne. Aj keď myslím, že s mladšou ženou, ale jasné.
ak má to byť výsledok tohto podcastu, tak hovorím, že jasné. Množte sa, akože. Pálo tu dal verejný záväz. Chceme mladých ľudí na ulici, no. Keď má byť odkaz tohto podcastu, nech máme viac detí. Mne sa to páči takto. Dobre. Tak milujte sa, množte sa. Milujte sa, množte sa. Ja si myslím, že to bude nový modný trend. To si akože reálne myslím, že podobné ako je trend nefečiť napríklad, tak bude trend mať viac detí. A odkiaľ príde? Podľa mňa to príde... Zo Sýrie. Podľa mňa to príde možno aj tým, že vyhlasia, že rušia dôchodky, lebo nemajú to platiť. No, že to už je neskoro. To je 20-ročný gap? To je pyramidová hra, ktorá nebude fungovať. Akože už teraz je jasno, že to nebude fungovať, podľa mňa. Takže keď si platíte dôchodok, tak veríte vyslovene, že falošnej ilúzii, bohužiaľ. Nerad to hovorím tak, ale je to bohužiaľ tak. No, že bude o vás postarané. Akože, to je veľmi falošná ilúzia. A najhoršie na tej falošnej ilúzie je to, že propaguje štát. Že to a vlastne to je sranda, pretože tebe to sľubujú, tebe vlastne terajší politici sľubujú, že budúci politici o 20 rokov ti zabezpečia cash, hej? To je ako keby som ja slúbil, že proste moje vnúčatá, ktoré ešte nemám niečo, ti dáte peniaze. Varia obed. To je nezmysel plný. Že? A to by som sa fakt nespoliehal. Akože fakt nespoliehal. A ja mám pocit, že stále keď sa stretávam s ľuďmi v tom mojom veku, tak si toto uvedomujú celkom. Podnikateľe, ale nič nerobia. Podnikatelia na Slovensku vedia, že sociálka je akože vylievať peniaze do čiernej diery. To vedia podľa mňa všetci. To im netreba vysvetľovať. No to je minimálne živnostník alebo podnikateľ. Hej. Ale tí ostatní, ale stále neznamená, že riešia si alternatívy, že si šetria bokom. Takže to nie je úplne isté podľa mňa. A problém je to zdravotné poistenie, ktoré ja neustále kritizujem, čo je podľa mňa fakt veľký problém. To je, no. Je to veľký problém. Čím je človek starší, tak tým to potrebuje častejšie a tým rýchlejšie zisťuje, že ako je to vlastne brutálne rozbité. Vidíš, napríklad aj s deťmi chodíš do zahraničia na zdravotné veci? Vieš čo, boli sme na nejakých takých drobných vyšetreniach, ale našťastie nič vážne to nebolo. Moje deti sú zdravé, takže nechodíme na žiadne nejaké, ani na Slovensku zase. Akože teraz riešime zubný strojček, čo bola akože vysoká, akože veľká nákladová položka. A tak to je asi taká najdrahšia vec, ktorú riešime. A to riešime kompletne súkromne tu. To nám akože poisťovne nič neprepláca ani tak, takže... Ale nie je to problém, akože ani s tým zdravotným systémom, že ja tomu vôbec nerozumiem, ale na Slovensku je nejaký taký zvláštny sentiment, že nemôžem si to zrušiť trvalý pobyt, lebo nebudem mať tú zdravotnú starostlivosť a to ja dovolím si tvrdiť, že zdravotníctvo je takmer všade lepšie ako na Slovensku. Že všetky nemocnice, ktoré som ja navštívil, napríklad tej v Latinskej Amerike, boli lepšie ako 99% nemocnic na Slovensku. Hej, že? A ja idem samozrejme do tej najlepšej, ale plne iný prístup, že... Ja som zažil zdravotníctvo v Holandsku, v Tajsku, v Malajzii a všade to bolo lepšie. Ja som zažil ešte v Paraguaji, v Paname, v Mexiku, v Gruzínsku, v Turecku. Všade to bolo lepšie. Hej, že... Nečakáš, ľudia väčšinou vedia, čo robia. V Tajsku to nebolo až také super, ale... Ja som mal zase veľmi pozitívnu skúsenosť v Tajsku, lebo ja som bol na tej kompletnej preventívnej prehľadke, kde to bolo super. Takže... Máš taký report z toho niekde aj spísaný? Určite odporúčam aj že myslím, že nie je problém, čo sa takto týka. Aj no čiže to je opačne, že tu veľa ľudí hovorí, že chcú byť klientami slovenského zdravotníctva, lebo keby sa im niečo vážne stalo, tak chcú, aby sa o nich niekto postaral. A to sa dá podľa mňa zabezpečiť tak, že chceš, aby sa o teba postarali niekde inde a ideálne nie o 3 roky, ale hneď. Takže
moje riešenie je vlastne presne opačné ako u väčšiny iných ľudí, že ja keby som mal problém, tak zdrhám niekam inam, v podstate hocikam. Asi na Ukrajinu nie, alebo do Ruska, ale budeš napríklad veľmi No. prekvapený, ale napríklad môj kamarát, včera sme sa o tom bavili, tak momentálne chodí k zubárovi na Ukrajinu, rovno za hranice. A hovorí, že je tam vyššia dostupnosť, nižšie ceny a tak ďalej. Takže teraz keď Ukrajinu vlastne bojuje s Ruskom, tak on chodí na Ukrajinu stále vlastne k lekárom a tí lekári vedia slovensky, počúvajú tam slovenské rádia a tak ďalej. A hovoril, že také služby nemá na Slovensku. Chodí tak ako zubár fajn, ale tie bomby by mi vadili. No jasné. Ale hovorím, že aj to zdravotníctvo, to nám vlastne náš kamarát vlastne rozprával, tam je podstatne kapitalistickejšie, že ty keď máš, neviem ako to teraz, ale ešte pre mňa to bolo tak, že keď si mal akýkoľvek zdravotný problém, tak si normálne zavolal lekára o 3 ráno k sebe domov, spravil ti všetky kontroly, testy, predpísal ti lieky a tak ďalej, čo u nás takáto služba, že donáška lekára nefunguje. Stalo to čo aj $300, čo je veľa peňazí, ale funguje to. Takže toto som videl aj v Dubaji. Tam si dokonca vieš objednať na doma operáciu, že ti príde akože kompletný, akože celý ten lekársky sál sa ti presunie vlastne domov, aj sestričky a anesteziologovia a všetci. Vyoperujú ti slepé črevo alebo niečo podobné. O čo môžeme snívať o takomto zdravotníctve. Takže dobre, takže šetrite si bitcoiny na dôchodok, lebo žiadny štátny nebude. Vidíš, decka si stekujú? Ja som to vysvetlil, akože ja mám pre nich na špeciálny voletok dedikovaný bitcoin, takže toto majú vyriešené, ale keď sa pýtaš na to, či majú prístup k privátnym kľúčom, tak ešte nie. Až 18. Uvidíme, jasné. Takže, ale registrujú Bitcoin samozrejme, akože riešia to, no. Ale nemajú ešte prístup k privátnym kľúčom. Ani nechcú, takže je to asi pohľadné. Super. Pálo, ďakujeme krásne. Milujte sa, množte sa. N+1 je heslo tohto podcastu. N+1 hack. Dobre. A potom čo, o 10 rokov, že či sa teda začali rodiť tí deti, tak sa porozprávame o tom. Netreba sa báť podľa mňa toho, lebo ja si myslím, že to je ako s tým opt-outom, že veľa ľudí sa bojí napríklad odísť zo Slovenska, lebo nevie, čo ich čaká, tak radšej neodídu. A veľa ľudí sa bojí mať deti, lebo nevie, čo ich čaká, tak radšej žiadne nemajú. Ale podľa mňa treba normálne sa rozbehnúť, čak vy ste otcovia, skočiť šipku do vody, do tej vody rodičovstva a byť rodičmi a ja si myslím, že takmer všetci Slováci sa dokážu o svoje rodiny postarať aj keď nemajú nie sa z najlepších pomaly. Čaute, ďakujeme. Čaute.